Čaute photoshopery. Vítajte v prvej časti zo série, ktorú som nazval Povinná jazda. Rozhodol som sa pre vás natočiť úvodné videá, aby ste na tom neboli tak ako ja, keď som prvýkrát otvoril Photoshop. Nevedel som, čo tam mám robiť a už vôbec som nemal potuchy o týchto nástrojoch, takže ako už naznačujem, budem sa v prvej časti venovať hlavne týmto nástrojom, konkrétne prvej šestici, z ktorých prevažná väčšina nástrojov sú nástroje na výber. Prvým nástrojom je nástroj Move Tool. S týmto nástrojom dokážeme hýbať s obrázkom. Avšak ako ste si všimli, nepohol som s ním. Je to preto, lebo tento obrázok je zamknutý. Odomknúť si ho vieme jednoduchým dvojklikom na danú vrstvu, klikneme OK. Následne s ním môžem hýbať. A teraz konečne už prejdem k nástrojom na výber. Prvý nástroj je Marquee Tool. Ten môže byť buď štvorcový alebo kruhový. Funguje tak, že si označím danú časť obrázka a následne sa všetky zmeny urobené na tomto obrázku budú týkať len označenej časti. Teraz som si zvolil štetec. Ako vidíte, dokážem maľovať iba na označenú časť. Podobný je aj kruhový. Ďalší nástroj na výber je Lasso Tool. Používa sa jednoducho tak, že si potrebný výber nakreslíme, ako keby ste kreslili s ceruzkou. Polygonal Lasso Tool je niečo podobné ako klasický Lasso Tool, avšak nám to vytvára rovné čiary pri výbere. Jednoduchým klikaním si vytvárame určitý tvar a vždycky sa potrebujeme vrátiť k začiatočnému bodu. Najzaujímavejším z tejto trojice bude Magnetic Lasso Tool. Je to nástroj, ktorý si automaticky vyberá body, na ktoré sa pripne na základe kontrastu. Ako si môžete všimnúť, tak nám to vytvára vlastne automatický výber. Ja len idem myšou a neklikám, automaticky sa pripína na strechu. Avšak môžete si urobiť aj vy vlastné body jednoduchým klikaním. Prejdeme k ďalšej sérii nástrojov na vyberanie. Prvým je Quick Selection Tool, teda nástroj na rýchly výber. Tento nástroj vlastne jednoduchým klikaním vyberá oblasť, ktorú chcete mať označenú a volí si ju vlastne na základe podobnosti farieb. Posledným nástrojom na výber je Magic Wand, teda kúzelná palička. Táto jednoducho vyberie celú oblasť s podobnými farbami. Intenzitu tohto výberu si môžete nastaviť tu. Je to od 0 až po 100, teda ak tam napíšem 10, tak mi vyberie len malú časť. Ak napíšem 50, tak mi vyberie už väčšiu časť. Ďalší nástroj z tejto šestice je nástroj na orezanie. Je to veľmi jednoduchý nástroj, kliknutím a potiahnutím si zvolíme časť, ktorú chceme orezať. Následne to potvrdíme enterom. Posledným bude nástroj, ktorým dokážeme nabrať hociktorú farbu z obrázka. Zobrazí sa nám to tuto a potom môžeme už danou farbou robiť, čo chceme. Tak to je všetko k prvej časti a nezabudnite sa prihlásiť na odber.